Košice vyjadria podporu a solidaritu Ukrajine prostredníctvom koncertu, ktorý sa uskutoční už túto nedeľu o 16. hodine na Dolnej bráne. V rovnakom čase sa budú podobné koncerty konať po celom Slovensku. Myslím, že tá kultúra by mala žiť aj počas mimoriadnej situácie. Je to veľmi, veľmi dôležitá vec. A aj týmto spôsobom chceme vyjadriť solidaritu Ukrajine. Hlavným organizátorom tohto podujatia sú Košické kultúrne centra a spolu s Hudobnou úniou Slovenska a Štátnou filharmóniou Košice pripravujeme koncert s názvom Koncert pre Ukrajinu. Chceme ukázať všetkým, dúfajme, keď sa to bude konať naraz vo všetkých mestách, tak možno to ukážeme nielen smerom na Ukrajinu, ale možno aj celej Európe, že Slováci chápu, čo sa deje. Na druhej strane. Na koncerte vystúpia umelci ako Štefan Štec, Lukáš Adamec, Helenina Oči, Katarína Knechtová či ukrajinská DJ-ka Miklej. Na tomto projekte budeme spolupracovať so zbormi v Košiciach. Bude to zbor Svätej Cecílie, bude to zbor Collegium Technicum. Solistkou na koncerte, kde bude učinkovať teda aj náš orchester Štátnej filharmónie Košice, bude Miroslava Havriluk, ukrajinská mezosopranistka. Svojím spôsobom je to aj poďakovanie tej obrovskej komunite ukrajinských študentov, ktorí tu naozaj každý deň od rána do noci preberajú, triedia tovar. Poďakovanie tým hrdinom, ktorými sú dnes tí šoféri kamionov, autobusov. Srdečne vás na tento koncert pozývame. Príďte spolu s nami vyjadriť podporu a solidaritu. Si dovolím pozvať všetkých Košičanov, všetkých ľudí, ktorí sa tu teraz zdržiavajú, aby takýmto spôsobom prišli a prejavili solidaritu a možno sa aj trochu zabavili v tejto ťažkej dobe. Roman Martinský, Telke.